Ste tehotná viac ako 10 týždňov alebo máte dieťa, ktoré má menej ako 4 roky? Môžete mať nárok na pomoc pri kúpe zdravých potravín a mlieka. Môžete teraz požiadať online o NHS Healthy Start, NHS Zdravý štart. Poštou dostanete predplatenú kartu, ktorú vám dobijeme každé 4 týždne. Svoju predplatenú kartu môžete použiť na kúpu zdravých potravín a mlieka vo väčšine obchodov, ktoré akceptujú platby kartou Mastercard. Môžete tiež získať zadarmo vitamíny Healthy Start, Zdravý štart. Overte si, či máte nárok a podajte si žiadosť online na stránke www.healthystart.nhs.uk.